Ahojte, vítam vás pri novom vlogu. Aktuálne sa nachádzame na Sri Lanke, kde sme sa rozhodli podstúpiť ajurvédsky pobyt. Mne bola ajurvéda odporúčaná mojimi rodičmi už niekoľko rokov dozadu a myslím si, že je správny čas na to ju podstúpiť. Totiž mám pocit, že som úplne odpojená od vlastného tela. Ja niečo od neho chcem, mám pocit, že na to vôbec nereaguje, alebo keď už, tak úplne opačne. No a práve ajurvéda by mi v tomto mohla pomôcť. Máme teda veľmi kontrolovanú stravu. O 7 ráno začíname vždycky jogou, o 8 sú raňajky, co do obede máme nejaké treatmenty, ako napríklad masáže, o 1 máme obed, po obede máme opäť masáže a o 6 večeru. Medzi tým, čo čakáme na masáže, tak sme na lehátkach a čítame si knihy. Naozaj sa teda svojmu telu snažíme doprieť relax a plnú výživu. Dnes máme výletný deň, čo znamená, že sa pôjdeme pozrieť na miesto, kde sa vyrábajú čaje. No a samozrejme vám predtým ešte ukážem, ako vyzerá naša izba a celý rezort. Tak takto vyzerá naša maličká izba, naľavo sú dvere od kúpeľne. Tu je posteľ, samozrejme veľmi oceňujem, že z hornej časti aj všade po stranách je sieťka proti komárom. Posteľ je celkom pohodlná, jediné čo, tak som zvyknutá spať s veľmi nabúfkanými paperovými vankušmi a rovnakou perinou. No a tu na prikrytie máme len plachtu, čo je úplne pochopiteľné, nakoľko vonku je 35 stupňov. Tu je stolík a skriňa, no a samozrejme je tu aj písací stôl. A ešte vám ukážem výhľad, ten máme úplne super, nakoľko vidíme rovno do záhrady a samozrejme aj na oceán. Teraz pôjdeme do kúpeľne, tá je veľmi maličká a skromná. Tada, presne ako som hovorila. Tak práve sme na chodbe, budem trochu tichšie hovoriť, lebo niektorí hostia možno spia. Toto je naša izba, číslom 203. Inak v celom rezorte môže byť tuším maximálne 10 ľudí, takže je tu naozaj len hrstka izbičiek, ktoré sa nachádza na tomto hornom poschodí. Ale nedá mi ešte nespomenúť, že som veľmi rada, že pozdĺž celej chodby máme takéto slamené chrániče pred priamym náletom hmyzu. Dole je jedáleň, recepcia a samozrejme vstup do záhrady a na pláž. Your love and build a fundament. Came without a warning. Risked it all for nothing. Broke down all my walls. Said you're going all in. Tak a tu je tá slavná jedáleň, v ktorej sa dejú všetky kúzla. Vždy ráno a večer dostaneme ajurvédske lieky, ktoré podporujú detox. Takto vyzerá záhrada, tento zenový priestor je vonkajšia jogová miestnosť, ktorá sa tu cvičí vždy o 7 a o 5. Naľavo sú domčeky, v ktorých prebiehajú treatmenty, čiže masáže, širodara, či kvapkanie oleja. Napravo je krásna stena, túto neustále obdivujem. V tejto časti sa nachádza kancelária doktorky, ktorá nám kontroluje každý deň tlak a predpisuje lieky. Žijeme si tu v harmonii s miestnymi zvieratami, ako napríklad aj varanmi, ale rezortu má aj 2 mačičky, jednu ríšavú a druhú čiernu a ešte aj Fenku, ktorá predčasom porodila šteniatka. Tí mi tu inak robia najväčšiu radosť, tak vám ich idem rovno ukázať. Woof. Vidíte opice? Tu musela byť prerušená, pretože si ma práve odchytila pani doktorka pri šteniatkách, že chce mať so mnou konzultáciu, takže už tu sedím. Okay, so you want to try to balance Kapha dosha, also Pitta dosha. To balance Pitta dosha, not shoot too much fine apples, sour foods, not so much good. You can reduce, okay?
not too much fine passion fruits also less. Avocado less because increase in copper. With the more avocado can be gained the weight. Po konzultácii s doktorkou pokračujem v prehliadke. V tejto zelenej časti záhrady sú naše lehátka, kde čakáme na masáže. Je to super, pretože v nich naozaj prejdeme len pár krokov sem a už sme napríklad v prvej miestnosti. Táto je moja inak najobľúbenejšia, pretože výborne sa v nej vetrá, stále cítiť prúdenie vzduchu a zároveň je tu aj môj obľúbený masér. Teraz samozrejme nepracuje, ale keď pracuje, tak tuto bývam najradšej. No a tá najlepšia časť, táto bránička oddeluje našu záhradu od úplne prázdnej pláže. Miestnu pláž tvorí biely a čierny piesok, záleží od oblasti a samozrejme silné vlny. Nebolo nám inak odporúčané sa priamo tu kúpať práve kvôli intenzite nárazu vln, ale aj preto, že sa tu trochu ďalej nachádzajú nebezpečné prúdy a víry. Piesok je tu ale nádherný. Čo som si tak všimla, tak hlavne časti, kde pláž obmýva oceán, teda kde je stred vody a piesku, tak tam sú malé tunely. Najprv som im vôbec nevenovala pozornosť, ale neskôr som si všimla, že tam žije vždy nejaký krab. No a tá najsmutnejšia časť na celej Srí Lanke sú pre mňa psi. Boli sme v pokynoch na to, ako sa tu správať aj upozornení, že miestni tulačíkovia nemajú byť pre nás objektom záchrany a pomoci, no pre mňa ako obrovského psíčkara je pohľad na týchto psov hrozný. No a ja už stadiaľto utekám, lebo nám budú podávať obed. Tak toto je náš obed, utekám sa rýchlo najesť, aby sme mohli vyletovať. Mali sme takú medzizastávku a zastavili sme sa na mieste, kde sa maluje na hodváb a musím vám povedať, že celá výroba je mimoriadne zaujímavá. Keďže sama pracujem s hodvábom, tým, že šijem gumičky, tak ma celý proces malby veľmi fascinoval. Niektoré pracovničky sa takéto malbe venujú aj 50 rokov a je to na tých detailoch vidieť. Hneď vedľa dielne je malý obchod, kde si viete výrobok kúpiť. Maybe can she try it? Keď sa počasie umudrilo, tak sme vyrazili na čajovú plantáž. With the white fruit inside? Yeah, white fruit inside you saw, no? You eat already. So now I am going to start. First of all, you all are welcome to our tea factory, Iborn. This is Galabada Group Tea Factory. First of all, I will explain you something about the history of our factory. So, the origin of this factory goes to 1935. This is the third generation of this factory. We can pluck 20 to 25 kilograms by using one person per day. It's a big amount. For a cup of tea, you have to use 10 to 15 grams with 100 Celsius degrees hot water. But you can use only one time. Regarding all these reasons, black teas are no more expensive. Dozvedeli sme sa, že biely a zelený čaj sa pestuje z toho istého stromu, akurát, že pri bielom čaji sa zbierajú menšie lístky a pri zelenom tie ostatné. Boli sme aj v samotnej továrni, kde nám bol vysvetlený proces spracovania čaju. Takže sme videli stroje, kde sa listy sušia, drtia a fermentujú.
Následne sme išli do miestnej čajovne, kde nás čakala ochutnávka všetkých čajov. Po návrate do rezortu sme si zavolali tuk-tuk. Ten nás zaviezol do 10 minút vzdialeného mesta, kde sa konal trh. Akože takto chaotický trh som ešte nevidela. Všetci to hrozne ospevovali, ako je tu strašne veľa vecí a podobne, ale úprimne vám poviem, že výrobky sú tu hlavne z plastu. Táto zelenina na zemi, ale tak si hovorím, že tu až tak nevadí, ale keď si porovnám, ako vyzerajú naše trhy, že to majú aspoň ľudia na tých stolíkoch a tieto, tak je to dosť veľký rozdiel. V zadnej časti trhu je obrovský smrad a ten smrad je kvôli rybám. Oni sa posolia a potom sa nechajú sušiť na slnku, čo má veľmi špecifický smrad. No a asi nikoho neprekvapí tá realita, že za všetkými stánkami je obrovitánsky bordel a odpadky. Keď som tadiaľto išla včera, tak som videla, že ich normálne ľudia zapálili, ktorí predávali v tých stánkoch. Porušili sme program a večer sme strávili v reštaurácii na surferskej pláži.